Chcete vidieť, ako prepašujem svojho psa do ofisu? Ale nie, doniesť si svojho chlpača do ofisu je dnes už úplne normálna vec, pokiaľ sa dodržuje pet-friendly etiketa. Ahojte, som Janka a venujem sa výcviku psov a dnes si spolu potrenujeme, ako sa správne správať so psíkom v ofise. Preto predtým, než prídem so psíkom do ofisu, napíšem kolegom správu. Alebo si spravím prieskum na mieste. Ak tvoj office vyzerá nejako takto, psíka odporúčam nechať radšej doma. To platí, keď zrovna nesedíš na pobočke, ale chodievajú k vám na stretnutia klienti alebo externí partneri. V takom prípade odporúčam svojho psíka nechať radšej na svojom mieste v office. Niečo iné je interná porada so svojím tímom. A tu nám platí jednoduchá rovnica. Súhlas všetkých sa rovná zelená pre psa. Aj keď ja sa na svojho psíka väčšinu času pozerám takto, niektorí kolegovia na ňo môžu mať alergiu, bať sa ho, alebo ho už nevládzu počúvať. Vtedy viem, že mať psíka v office nie je najlepší nápad. A buď mi to dá vedieť kolega, alebo e-mail od HR. Dôležité je, aby psík svojimi prejavmi nikoho nerušil. A ešte jedna malá rada na záver. Ak chceš toho psíka niečím ponúknuť, vždy sa vopred spýtaj majiteľa. Tak si to celé zhrňme. Vždy dajú svojom psíkovi vopred vedieť. Klientské a biznis meetingy daj radšej solo. Zasadačka iba so súhlasom. Rešpektuj hranice druhých a situácie maj vždy pod kontrolou. Etiketu by sme mali. Ale čo hygiena? Vidíme sa na ďalšom stanovišti.